zle. To bola noc. O ničom neviem, nikoho som nepočula, išla som spať rozumnú hodinu. Čo si to mrmlaš, vôbec si nerozumiem. Som... nič nepočula. Prasce, včera som videla Sodomu aj Gomoru. Ó, zlaté baby. Škoda, že o rok pôjdu na strednú. A tebe čo je, zima? Hrdlo ma trošku bolí, tak nič. Tebe je ťažko rozumieť, aj keď nemáš okolo huby 2 kila látky. Nejaké fámy alebo drby si nepočula? Ja nie, ale miestny farár si ich určite pár vypočuje. A tebe čo je? Čo si urazená? Ja za to nemôžem, že ku mne chodí sexy poštár a ty máš takú starú korčulu, čo? No, vlastne. Keby si vedela, čo si urobila včera. No. Dovolíš? Erika. Toto ti kto urobil? Takto sa ľudia neboskávajú. Mám ti poslať pozvánku na sexuálnu výchovu? Čo je vás do toho? Človek tu nemá právo, nie trochu súkromia? Kravy jedny slovenské. Aspoň sa na to nebudeme musieť celý deň pozerať. To si zaboskávala so psom. Ha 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 ha!